Do mlieka pridávali 3 koreniny a toto sa stalo o mesiac. Tento starý recept poznali už naši starí rodičia. Nazývali ho zlaté mlieko a používali ho, aby sa zbavili nadúvania, ťažoby, bolesti a nepohodlia v bruchu. Večer zohrejte 1 pohár mlieka, pridajte polovicu čajovej lyžičky kurkumy, trochu mletého zázvoru a štipku škorice. Dobre premiešajte. Priveďte takmer do varu a hneď odstavte splatne. Keď mlieko vychladne, môžete pridať trochu medu. Pite teplé pred spaním. Kurkuma znižuje zápal a pomáha telu s očistou, zázvor zlepšuje trávenie a zahrieva, škorica stabilizuje cukor a upokojuje nervovú sústavu. Po mesiaci takého večerného rituálu mnohí hovoria, že spánok je pevnejší, ťažoba po jedle mizne a celková pohoda sa zlepšuje. Naši predkovia vedeli, že aby ste boli zdraví a silní do staroby, musíte sa predovšetkým starať o žalúdok a črevá. Aj my v centre Bolotova sa riadime touto pravdou, ktorú dnes potvrdzuje aj oficiálna veda. Vypracovali sme pre vás komplex krokov, s ktorými budú vaše črevá čisté a zdravé, pominie ťažoba, nadúvanie, krče a bolesti. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.